Vítame vás i napriek nepriaznivému počasiu vám prinášame stále aktuálne správy. Poďme sa pozrieť najprv na počasie, takže aktuálne na celom Slovensku dážď až zamračené. Teploty konkrétne Bratislava 15 stupňov, Banská Bystrica 16, Košice hlásia 18 stupňov, tam je na celom Slovensku aktuálne najteplejšie. Banská Bystrica 12 stupňov, zajtra by malo byť už o niečo lepšie. Slnko okrem východu, na východe trošku aj zaprší, konkrétne teploty Bratislava 19 stupňov, Banská Bystrica 21, Košice 21, aj tam zaprší, Žilina 17, poďme sa ešte pozrieť, ako bude v nedeľu, na celom Slovensku polooblačno, na východe úplne jasno, konkrétne teploty Bratislava 21 stupňov, Banská Bystrica 19 stupňov, Košice 21, Žilina 19 stupňov Celzia. Poďme sa ešte pozrieť na aktuálne správy. Nové autá na trhu. Bez dýchovej skúšky nenaštartujete. Pri Zázrivej zahynuli v aute dve mladé ženy, jedna 19 a druhá 34-ročná. Timošonkovej vo väzení zhabali dozimetre. Je to v podstate pre kontrolu radiácie v jej okolí. No a na záver aktuality a niečo o našej televízii. Pravidelne budeme natáčať programy Politika inak, diskusie, host z povolania a každý deň aj aktuálne, každý pracovný deň aj aktuálne aktuality. A občas príležitosne aj filmy a dokonca aj reklamy. Ja sa s vami lúčim aktuálne aktuality opäť zajtra.